Sme určite. Sezóna bola strašne dlhá, tak sme radi, že teraz máme čas na veci, na ktoré cez rok není čas. Keď sa obzriete za tým rokom 2013, aký bol? Výborná sezóna bola najlepšia zatiaľ. Pekné výsledky sme zahrali, takže bola určite skvelá a bude sa ňu dobre spomínať. Keď sa obzriete aj za tými výsledkami, vlastne čo vyšlo, čo nevyšlo, čo by ste chceli, aby bolo lepšie napríklad na ten budúci rok? No, tento rok nám nevyšla majstrovstvá Európy, takže do budúceho roka máme to, že prísť a zahrať poriadne na tomto turnaji, lebo je to dôležitý turnaj. Ale zase na tých Grand Slamoch sa nám podarili 5. miesta, na majstrovstvách sveta 9. tak zase to bolo dobré, ale každý športovec má turnaj alebo súťaž, ktorému nevíde, takže stále je čo zlepšovať. Keď aj tie Grand Slamy spomíname, kde vy ste sa osobne cítili najlepšie, čo bolo vlastne aj také podmienky, že vlastne kde to bolo najlepšie zorganizované? No, mne sa najlepšie spomína tam, kde sa dobre hralo. A mne sa dobre hralo v Ríme, lebo tam je fakt teplo, nefúka. To je na to hra najlepšia, boli sme tam 5. Takže na to pekne spomíname. Zase organizačne z turnajov najlepšie je určite Klagenfurt v Rakúsku, ale keď tam stále hráme nie je dobre, tak ako je také krásny turnaj, ale zle tam hráme, takže je také, že konečne to zlomiť a byť tam čo najdlhšie a užiť ten turnaj, čo najviac tých hracích dní. Tá sezóna je náročná, keď sa musíte vlastne stále hore-dole presúvať po tom svete? Je teraz na konci bol ten extrém, že sme sa z Brazílie vrátili v pondelok a už v piatok sme leteli do Číny, takže ten časový posun my zvládame dobre, nemáme s tým nejaký problém, ale aj tak na tom človeku to vidno, že jednu noc nespíme, druhú noc spíme pre 13 hodín, ďalšiu zase 3 hodiny, takže verím, že človek, ktorý je citlivý na toto, tak má s tým naozaj problém, keď musíte stať po celom svete. Oproti tej predchádzajúcej sezóne teraz to bola taká zmena, že už ste vlastne boli medzi tými lepšími, že ste hrali v tých hlavných súťažiach? Hrať kvalifikáciu je strašne náročné a aj stresujúce, lebo jeden zápas nevíde a idete domov a jedno, či ste v Číne, v Argentíne alebo hráte v Rakúsku. Takže ten stres toho, že mám jeden zápas, musím to ukázať teraz tu a keď náhodou začne fúkať a začne byť také počasie, ktoré nevyhovuje, prehráte, idete domov. Takže tu ste v hlavnej súťaži, máte 3 zápasy isté a viete, že nie, keď to pokazí, nič sa nestane, stane sa, ale ten stres kvalifikácie je naozaj veľký. A sme radi, že už tento rok sme už nemuseli hrať. Natália, čo bude treba zlepšiť do tej ďalšej sezóny? Na čom chcete hlavne popracovať? Čom vidíte, že máte tie rezervy? Každá má svoje, každá sme iná hráčka, máme iné tie dobré stránky a zlé, herné, takže každá určite má na čom pracovať a máme čo zlepšovať. Už to máte rozplánované, že ako budete trénovať, vlastne, kde sa chcete všade zúčastniť v tom roku 2014? Ešte nemáme, ešte sú také riešime, kde by sme mohli trénovať, s kým by sme mohli trénovať, lebo aj v tomto sa chceme posunúť ďalej a nedá sa trénovať stále takisto s tými istými ľuďmi na tom istom mieste, takže máme ponuky, už teraz mi písali, či na jar nechcem ísť trénovať do Grécka s Fínkami, ale to sú tie, že uvidíme, lebo teraz veľa tímov ešte nerieši tie sústredenia, vedia, že pôjdu, ale nevedia presne kam, kedy. Takže tie ponuky začnú v nejakom januári podľa mňa sa riešiť, že kedy a kde by sme mohli ísť. Už ste si získali aj rešpekt u iných superiek, že vlastne poznajú vás, už vedia, kto sú vlastne dievčatá zo Slovenska? Určite áno, už sme tento rok stabilne v hlavnej súťaži, takže je to tak, že vedia o vás, dajú si nás pozor, zdravia nás tí ľudia, tak je to posun určite z tej kvalifikácie do hlavnej súťaže vidno aj v tomto. Kedy príde prienik medzi tú najlepšiu štvoricu? No to keby som vedela, tak keby viem, no dúfame, no musíme hrať, teraz ak sme boli 5. dvakrát, tak sme mali 2-krát šancu do semi, takže čím viackrát budeme 5. a budeme siahať na tú šancu v semifinále, tak tým je väčšia šanca, že sa to podarí, zase tak ja dúfam, že to bude už na budúcu sezónu. Máte pocit, že vlastne na Slovensku trošku viac sa začalo hovoriť o plážovom volejbale aj vďaka tým vašim výsledkom vlastne, že vnímate to tak, že je väčší záujem o vás? No určite áno, keď prídeme teraz z nejakého úspešného turné a tu je húf novinárov, tak som to na to celkom nezvyknutá, takže určite to vidím, že je to niečo iné, ako to bolo. Teraz, keď ste boli v Číne, tak ja neviem, minulý rok ste nemali veľmi dobré skúsenosti, trošku sa lepšie teraz hralo v Číne? Tie skúsenosti zlé neboli herné, ale okolo toho, lebo tento šport je taký individuálny, že všetko je na vás, proste zabezpečiť si ubytovanie, zabezpečiť si cestu a nie je niekto, kto sa vás tam postará, čo všetko zabezpečí, takže v tomto musíme byť také sebestačné a ten turnaj bol na novom mieste, takže sme nevedeli, čo príde a nakoniec to celkom milo prekvapilo. Dôležité aj zdravie, zdravotne ste sa cítili počas toho roka dobre, aj keď vieme, že teda boli nejaké problémy. Boli problémy zdravotné, ale krátkodobé. To, že ja som v Berlíne
pregrcala celú noc, tak to za pár dní v poriadku. Dôležité je, že sme sa nezranili tak, že by sme vypadli z toho na niekoľko mesiacov. Takže to, že niekto chorý, tak to sa stane každému športovcovi cez rok, lebo aby bol celý rok zdravý, to sa stane malokedy. Takže dôležité je, že to boli iba takéto chvíľkové záležitosti, ktoré sa rýchlo vyliečia. Keď ste aj hovorili, že trošku možno budete niečo meniť v tej príprave, dá sa to načrtnúť, že čo chcete meniť nejakého trénera, alebo vlastne akým spôsobom to pôjde? Nie je nič isté, takže aby som zbytočne hovorila o niečom a potom nakoniec to bude inak. Takže radšej vám to potom potvrdíme, že trénujeme tam a tam s tými ľuďmi, aké to bude isté, lebo naozaj nevieme zatiaľ a bolo by to len také plácne do vetra teraz, keď niečo poviem, takže uvidíme. Niečo by sme chceli zmeniť určite, ale uvidíme, ako to pôjde. Každý hovorí na Slovensku, že nemá dostatok peňazí, vlastne aj na prípravu, aj na celé to prežitie. U vás je to ako? Tak ako v každom športe asi, že s tým, čo máme, musíme vedieť výjsť, ale keď bolo toho viac, tak by to bolo oveľa ľahšie a keď nemusíte pozerať na peniaze a môžete ísť vycestovať jak Češky vycestovať na niekoľko mesiacov do Južnej Afriky, tak takéto predstavy tam my nemôžeme mať, ale je to posun aj to, že nás federácia podporuje a že máme od nich podporu, tak zase posúva nás to ďalej a k tým lepším výsledkom. Serena Williamsová, americká tenistka, zarobila za tento rok $12 miliónov. Naozaj asi vy sa nemôžete porovnávať v tých odmenách, ale dá sa niečo, keď sa vám vlastne darí na tých turnajoch zarobiť? Tak my, je to naša práca, študujeme, ale týmto sa živíme, takže musíme zarobiť tak, aby sme mohli žiť samé a nemuseli nás nikto, žiadny rodičia sponzorovať, takže sme sebestačné, ale je naša práca a vieme, že musíme dobre hrať, aby sme mali na to, aby sme mali ten plat vlastne. Keď získate vlastne nejaké dobré umiestnenie, získate aj nejaké peniaze, tak potom ich môžete využiť vlastne na tie svoje potreby, alebo musíte z tých peniazí financovať aj svoju prípravu? Časť sa vracia, časť je na naše potreby, takže je také čas tam, čas tam. Dominika hovorila, že si chcete od seba oddychnúť. Naozaj je to náročné vlastne stráviť s človekom väčšinu roka? Ja mám dvojičku, takže ja viem, čo je to stráviť s človekom 23 rokov spolu, ale aj ten rok je naozaj dlho a my sa nejako nehádame, ale naozaj je to... Kto to nevyskúšal, tak nevie, čo to byť s človekom non-stop. My sme non-stop na hoteli spolu, na kurtoch. Tým, že netrenujeme v Bratislave, trenujeme v Brne, tak tam sme zase po tréningu, zase spolu. Cez noc spolu, ráno spolu. Takže naozaj sa tešíme na ten oddych od seba. Precestovali ste počas tohto roka veľa kilometrov. Ešte sa aj niekde chystáte naozaj na takú dovolenku? Lebo vy ste stále, dá sa povedať, možno pri vode, aj na pláži. Tak k moru ma to neláka, ale naozaj a možno by som išla, ale tento rok to nevíde, ale keď som pri tom mori, tak to nie, že som tam na dovolenke, tam si to neužijete, tam si možno kúpite raz po zápase, ale tento rok nebude dovolenka pri mori. A bude niekde inde? Nebude na Slovensku, pôjdem do Česka si oddychnúť. Dobre, kedy som mala Natália vyzdvihnúť jeden zápas, položili ste tam dvakrát tuším Brazílčanky, ale ktorý ti tak najviac zarezonoval a najcennejšie víťazstvo? Najcennejšie určite na majstrovstvách sveta proti sestram Salgadovým. To bolo také v pozícii jasnej, aké sme boli, my sme neboli favoritky. Ten prvý set bol pre nás 21-13, dal nejaký katastrofálny výsledok a vyhráme to, takže potom bola veľká radosť. Veľa tiebreakov ste dokázali vyhrať. My sme mali nejakú časť, asi dvojmesačnú, keď sme úplne špecialistky na tiebreaky, v koncovkách o 2 body vyhrávať. A už sme to hovorili, že my hráme tiebreaky 18, 16, 23, 21 a vyhráme ho, takže je to taká aj sebavedomie, že vieme, že už hráme tie tiebreaky a vieme ich dobre hrať takže fakt bolo také obdobie 2-mesačné asi, že sme sa na to špecializovali nejako. Máte nejakú aj takú psychickú prípravu treba, aby ste zvládali tie ťažké momenty? Toto je do ďalšej sezóny ďalšie, také čo by sme chceli posunúť, možno nejako športového psychológa, alebo naozaj v tomto športe je hlava veľkú časť toho výkonu, lebo nevieme, či to je náš šport individuálny alebo kolektívny, alebo kolektív, dvaja ľudia, ako je to kolektív, ale stále o 2 ľuďoch, ale je to predsa veľmi individuálne a je to niekedy fakt ťažké a aj o tej hlave je to veľa. Keď sme sa bavili minule, to bolo niekedy po majstrovstve sveta, predpokladám, sme sa bavili o Riu, o tom, že v podstate stále cestujete obidve s pieskom v kufri. Predpokladám, že tam je aj nejaký ten počet opalovacích krémov. Vieš to odhadnúť, koľko toho miniete za rok? No tak, natiera seba polovica tímu, ja. Takže Dominika nie, takže iba ja miniam, ale zase tie množstva, ja sa stále natieram akože hlavu, ramena, takto sa natieram, ale
natrete si nohy a celko šmíka, keď sa oprieť na príjme, takže tie množstva krémov nie sú nejaké enormné, že natieram sa stále, ale nie sú to krabice vôbec, pár balení veľkých. Dominika spomínala, že ty si tá, čo vyberá stravu. Podľa čoho sa orientuješ to odhadnúť, keď proste prečítaš si niečo, o tom netušíš, čo to je? Niekedy Dominik vyberám lepkové veci, že ona si teda dezert a Natália, čo by si dala, kebyže to môžem? Stalo sa to podľa tých skúseností, že naozaj, keď niekde boli, tak Dominika mi zavidela jedlo a zistila, že na tom turnaji to mäso niekedy nie je tak kvalitné alebo dobré, takže naozaj na turnaj veľakrát je taký vegetarián a občas si dá nejaké mäso, ale podľa skúsenosti to vyšlo, že zavítam čo na tanieri, tak teraz vyberám ja jedlo. Si rada aj si ten typ, čo skúša? Chorbačiky a podobné veci? Ja veľmi skúšať nemôžem. Tým pádom, že ja mám bezlepkú dietu, tak ja veľakrát neviem, keď tam je niečo nejasného tváru, farby, tak ja neviem, čo v tom je, takže veľmi neskúšam. A naozaj, ja keď mi niečo chutí, tak ja to môžem jesť dokola týždeň. Takže ja keď si tam nájdem jedno jedlo, tak ho viem stále dokola a už nikto nechce chodiť do tej reštaurácie, už má to plné zuby, z celého menu si môže vyberať, ale naozaj ja nepotrebujem skúšať a chrobáčiky, neviem, nejako ma to neláka. Podľa mňa sme niečo zjedli, lebo to zakomponujú oni hoci kde, tak nemyslím si, že sme úplne bez chrobákov prišli, ale neskúšam veľmi. Bavili sme sa o tom, že vás poznávajú superky volejbalovo, spoznávajú vás aj diváci taký nevolejbalovo, z toho takého akože pohľad na pekné dve baby? Na tom kurite, na tom zápase, na tom turnaji je tých báb strašne veľa. Takže to nie je, že tam dojdeme a sme za hviezdy. Krásnych žen v beach volejbale je strašne veľa, ale stalo sa nám, že doma nás poznali. Dominika mi hovorila, že bola na nákupe a oslovil pán, že to ste vy, ja som vás videl. Takže je to trochu také iné, že už naozaj, alebo minule v posilovni jeden pán, a vy ste tie beach volejbalistky, o ktorých som počul, takže áno, to sme my, tak je také iné už v tomto. Stalo sa vám aj v zahraničí, že vás prekvapil nejaký Slovák žijúci v tej krajine a prišiel za vami? No stále, ale práve, že mi tam pocit, že čím ďalej sme, tak v Amerike sme mali tam strašný fanklub. Tam to bolo počuť, aké hráme niekde v Poľsku. Napríklad boli tam Slováci tiež, a je to strašne dobrý pocit, lebo keď príď na turnaj a je to ďaleko a teraz tam počujete slovenčinu, jak vám fandia, tak je to strašne dobrý pocit. Aj vás vyhľadajú, alebo vlastne sú to len fanúšikovia, ktorí si pozrú zápas, alebo že teda či sa niekto aj snaží k vám dostať? Že no po zápase jasné, tam na tom kurte, keď odchádzate z kurtu, tak ste hneď vlastne pri diváku, nie je to nejako oplotené alebo nie ste nejako chránený, ale prídu a povedia, babi super, tamto, niekedy dáme dres, nech majú, takže je také naozaj milé stretnúť Slováka na turnaji. Natália, škola, ideš pokračovať? Ja pokračujem, ja som bakalár, takže teraz som štvrtáčka, takže snáď budeme ďalší titul mať za rok. Ale už si aj začala vlastne, aj si bola napríklad v škole na párni? No však toto semester začal, naozaj tento semester začal tak, že my sme boli na sústredení 2 týždne, potom bol týždeň v Brazílii a teraz týždeň Čína, takže musím to doháňať teraz. Tak ale čo iné sa dalo čakať, ja som preto bola najprv na dennom a musel som ísť na externé, lebo som vedela, že tak sa to nedá ďalej. Takže musíme doháňať, teraz mám čo robiť. Na turnajoch sa dá učiť? Nedá. Musím naozaj zbytočné brať si knihu, lebo nemôžem sa sústrediť a naozaj už to neberiem si na turnaji žiadne učenie, keď tak niečo na internete, ale je to ťažké sa učiť na turnaji. Niekto, kto to vie, tak toho obdivujem. Dobre. Ďakujem.